Sledujete program RTV Stará Pazova. Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Nemecká kancelárka Angela Merkelová pricestovala dnes na letisko Nikola Teslu v Belehrade a je tu na oficiálnej návšteve Srbska, v rámci ktorej má na programe slávnostný uvítací ceremoniál pred Palácom Srbska, stretnutie s prezidentom Aleksandrom Vučičom, tlačovú konferenciu a počas svojej návštevy by sa mala stretnúť aj s predstaviteľmi civilnej spoločnosti šiestich ekonomík Západného Balkánu. Z úradu nemeckej kancelárky oznámili, že hlavným bodom rozhovorov budú bilaterálne vzťahy, hospodársko-politické otázky a otázky európskej budúcnosti týchto krajín. Rezortní ministri krajín juhovýchodnej Európy podpísali dnes deklaráciu o záväzku voči železnici, ktorou sa zaviazali ku formovaniu udržateľnej a ekologickej železničnej siete. Deklaráciu podpísali v rámci železničného samitu Západného Balkánu 2021, ktorý organizovali v Belehrade. Pri podpisovaní vyzdvihli, že cieľom samitu je, aby vytvorili priateľnú a udržateľnú environmentálnu sieť, ktorá spája balkánsky región a Európu. Podujatie organizovali Transportné spoločenstvo, Európska investičná banka a Európska banka pre obnovu a rozvoj. Premiérka Anna Brnabičová avizovala modernizáciu železničnej siete v dĺžke 1000 kilometrov. Pripomenula, že tento projekt má hodnotu asi 6,5 miliardy eur. Najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 21 163 ľudí, z nich 6249 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, počas víkendu na celom území Staropazovskej obce bolo zaregistrovaných 50 nových prípadov nakazenia koronavírusom. Dozvedá sa RTV Stará Pazova na základe údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Momentálne je v našej obci 268 aktívnych pacientov. Pred COVID-ambulanciou sa tvoria rady. Je to podobný obraz, ako sa mohol vidieť v decembri minulého roka. Najviac ľudí je v predpoludnejších hodinách, kedy sa okrem prehliadok robia aj testovania. Ako vidno, medzi čakajúcimi je tentoraz oveľa viac mladých ľudí, než to bolo počas minulej vlny epidémie. V sobotu 11. septembra sa konali tri veľké akcie na území obce Stará Pazova, ktoré boli zamerané na finančnú zbierku pre chorého Stefana Subotiča a v tento deň sa podarilo spolu vyzbírať 1,5 milióna dinárov. Na detskom festivale 300 tisíc úsmevov pre Stefana, ktorý organizovala humanitárna organizácia Zagrli srdcem Nikola Vulinovič pod záštitou obce Stará Pazova, sa vyzbieralo 1,030,175 dinárov. Ďalších 300 tisíc sa vyzbieralo v rámci akcie Turisticko-športového spolku Stará Pazova, ktorý organizoval hromadnú dlhú prechádzku v rámci Svetového dňa chôdze a na podobnej akcii turistický spolok Mačak z Bánoviec zozbieral takmer 200 tisíc dinárov. To boli sumy, ktoré sa vyzbierali v hotovosti, no zároveň veľký počet účastníkov poslal aj SMS-ky s obsahom 360 na číslo 3030. Aj keď ide o vysokú sumu, ktorá sa podarila vyzbierať, predsa to ešte nie je dostatočné a zvyšok peňazí je potrebné zozbierať do 20. septembra. Stefan Subotič sa lieči v Nemecku a on a jeho blízka rodina majú jeden sen, aby sa suma podarila vyzbierať a aby mohol podstúpiť liečbu, ktorá mu sľubuje trvalé vyliečenie z leukémie. V Dobanovciach si včera pripomenuli 160 rokov príchodu Slovákov do tejto osady, zároveň 130 rokov založenia filie a 100 rokov osamostatnenia Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku. Pri tej príležitosti tento malý cirkevný zbor usporiadal misijnú slávnosť, na ktorej sa zúčastnili predstavitelia cirkvi v čele s biskupom Jaroslavom Javorníkom, seniorom sriemským Igorom Feldim a Jánom Vinkovičom, čestným seniorom a dlhoročným administrátorom tejto filie je Boľovského cirkevného zboru. Okrem cirkevných hodnostárov a domácich sa na včerajších oslavách zúčastnili aj predstavitelia lokálnej samosprávy a tiež predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová. Pozvánka do kina tak ako dnes aj zajtra v utorok 14. septembra sa budú vysielať v Starej Pazove dva filmy. O 18. hodine film pre deti Dobrodružstva rodiny Bigfoot a od 20. hodiny celovečerný film Escape Room, druhá časť. Vstupné je 250 dinárov. O ďalšom zaujímavom filme porozpráva Alexander Bako. Bežne filmy budú pondelok, utorok o 18. hodine a 20. hodine.
každý pondelok, utorok Starej Pazove, s tým, že máme ešte jeden film, to je teraz ten hit film Toma, ktorý bude v Starej Pazove 16., 17., 18. a 19. septembra v čase od 17. hodine a o 20. hodine, lebo film trvá okolo 2,5 hodiny, takže je preto posunutá tá prvá projekcia. Cena vstupenek pre ten film je 350 dinárov. Takže Pazovčania, vlastne keď začína Belehrade, bude film aj v Starej Pazove, takže zopakujem, že 16, 17, 18, 19 september je v Starej Pazove film Toma. Základná škola Nikola Tesla v Nových Bánovciach zareagovala vo februári na výzvu, ktorá sa týkala financovania projektov zameraných na zabezpečenie vybavenia športových objektov v autonómnej pokrajine Vojvodina, ktorú vyhlásil pokrajinský sekretariát pre šport a mládež. Vzhľadom na to, že táto škola má kompletne zrekonštruovanú telocvičňu, bolo potrebné vybaviť ju ešte novým náradím a pomôckami, aby sa mohla funkčne plne využívať ako na hodinách telesnej výchovy, tak aj na športových krúžkoch. Žiadosť im bola schválená a odteraz majú ešte lepšie podmienky na cvičenie. Pribudlo im 6 nových basketbalových košov, 2 s nastaviteľnou výškou a 4 pomocné nastaviteľné s elektromotormi. Hodnota tohto projektu je 2 470 848 dinárov. V prvom kole Arcus Ligy v sobotu hádzanárky mladosti v telocvični základnej školy v Novej Pazove vo vyrovnanom a napätom zápase nakoniec zvíťazili nad súperkami z Niša s výsledkom 31-30. Týmto víťazstvom získali prvé cenné body na začiatku sezóny. V ďalšom kole na budúcu sobotu si zahrajú s hádzanárkami RTB Bor. V piatom kole srbskej ligy skupina Vojvodina OFK Kikinda zvíťazil nad Jednotou zo Starej Pazovy 2-0. Omladinac z Nových Bánoviec na svojom teréne vyhral nad OFK Starý Grad z Bačkej Palanky 2-1 a Fenix 1995 na svojom teréne zvíťazil nad OFK Vršac 2-0. V piatom kole vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj zo Starých Bánoviec prehral zápas proti Slobode z Dolného Továrniku, výsledok je 1-2. Zápas medzi Dolným Sriemom z Pečiniec a Radničky z Novej Pazovy skončil remízou 0-0. V piatom kole Sriemskej ligy mužstvo Sremca z Vojky premohli futbalisti Jadranu z Golubiniec s výsledkom 0-5. Na útorok meteorológovia predpovedajú slnečné, suché počasie len s miernou oblačnosťou. Teplomer bude ukazovať hodnoty v rozmedzi od 20 do 32 stupňov a vietor slabý, premenlivý. A na záver ešte meniny. Dnes oslavuje Ctibor, zajtra Drahotín. Páni, všetko najlepšie a všetkým divákom želáme príjemný zvyšok dňa.